Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. Božia milosť. Kríž. Spomínam si, možno som vám to hovoril, ale ako viete, ja som predtým študoval astrofyziku, pracoval na hvezdárni a popri tom som mal ako koníček fotografovanie, tak som to tak sklbil, tú astronómiu aj s tým cirkevným a chodil som fotografovať rozličné cirkevné udalosti, biskupov, sväté omše a tak ďalej. A vždy, keď ma zavolali fotografovať primičné sväté omše, teda to je tá prvá svätá omša kňaza, slávnostná vo svojej farnosti, tak vo väčšine prípadov ešte býva zvykom, že miestny farár, ktorý začína, ešte predtým, než začne svätá omša, požehná to nové omšové rúcho, ktoré si ten novokňaz prvýkrát oblečie. Potom rodičia primicianta mu dajú požehnanie na cestu do života a vtedy ten farár daruje kríž. Pamätám si, že ako som bol až alergicky nepríjemné to bolo počúvať všetko o kríži, o kríži, o kríži. Aj my sa tak môžeme cítiť, pokiaľ to nepremeditujeme, pokiaľ nepochopíme podstatu. Pokiaľ my budeme žiť, že tento náš život je konečná zastávka, slovami svätého Pavla, keď Kristus za nás nezomrel a nevstal z mŕtvych, márna je naša viera, jedzme a píme, lebo zajtra zomrieme. O čo ide zase? Prečo Pavol hovorí jedzme a píme, lebo zajtra zomrieme? Zase to je to zmyslové potešenie, ktoré pokiaľ slúži tomu konečnému cieľu, tak je dobré. Ale v momente, keď my stratíme z dohľadu ten konečný cieľ, ktorým je pozemské šťastie a večný život, tak sa stane zlým a sme ako pohania, bezbožníci. Teda my vždy, keď nekladieme a neuspôsobujeme náš život podriadený tomu konečnému cieľu, žijeme ako pohania. A tu ďalej komentuje svätý Chryzostom, kto by sa chcel zachrániť, stratí sa, to sú Ježišove slová, a svätý Chryzostom to komentuje, kto chce uchrániť svojho syna, stratí ho. My keď chceme niečo silou, mocou dosiahnuť, bez toho, aby sme to dali do nejakej súvislosti, tak sa vždy zmýlime. Alkohol, jedlo, to sú všetko super veci. Sú veľmi katolícke veci. Ale v momente, keď z nich urobíme cieľ našej existencie, tak sa nám začnú veci vytrácať z rúk. Priateľstvo je výborná vec. Ale v momente, ak neslúži nášmu duchovnému rastu, tak stráca svoj zmysel. Lebo my sa tak pohltíme, že chceme zachrániť, my sa zameriame na život v tom ľudskom slova zmysle, ale zabúdame, že život v plnom zmysle je ten, ktorý je u Boha. V tebe je plnosť bytia, po tvojej pravici večná slasť, čítame v Svätom písme. Kto je ten, kto miluje život a túži vidieť šťastné dni? Poďte, deti, počúvajte ma, naučím vás báť sa Pána. Naučím vás, čo znamená žiť. 33. žalm. Viete, čo to znamená? Žiť neznamená spotrebovať všetku energiu, píše ďalší veľký duchovný autor, citoval som ho minulú nedeľu, Dom Polien. Neznamená spotrebovať všetku energiu na jedlo a pitie, na to, čo priťahuje, rozširuje srdce alebo rozpína dušu vo vonkajších krásach. To nie je nič iné ako to, čo sa bežne nazýva ťahanie svojej existencie. A kam? Na bytúnok a do kanála.
Je to mrhanie inteligenciou, prostitúcia srdca, predaj duše, predaj života z minúty na minútu. Čo zostane z takto prežitej existencie? Prázdnota, odpor, sterilita, hanba, výčitky svedomia a trest. Ste kresťan, vidíte, ako sa pred vami otvára život, cítite, ako sa vo vás chveje, aká hojnosť životnej krvi. Necháš ju bez úžitku prúdiť? Keby si len vedel, aké poklady života do teba vložil ten, kto ťa stvoril. O kresťanské srdce, také plné života, prisahaj teda, že nič z neho nepremárniš. Prisahaj, že využiješ každú jeho kvapku. Ach, keby som ťa mohol presvedčiť, aby si zložil túto prísahu a naučil ťa ju dodržiavať. Prisahaj, že budeš žiť. Potom dodržuj túto prísahu. Ale tu sa obraciam len na tých, ktorí cítia a chápu, na tých, ktorí potrebujú veľké veci, na tých, ktorí sú rozhodnutí žiť vážny život naplno. Tí, ktorí chcú byť niečím pre Boha, tí, ktorí cítia neprekonateľnú potrebu byť úplne Boží, bez váhania zomrieť pre Boha. Bez váhania zomrieť pre Boha. My nebudeme možno ako prví kresťania zabití pre našu vieru, ale sme pozvaní každý deň zomierať pre Boha. Teda zomierať nášmu egu, sami sebe a voliť si to duchovné, ako to lepšie, ako to, čo nás presahuje. Nové zamyslenia nájdete pravidelne každý týždeň na YouTube alebo podcastových kanáloch otca Ľubomíra. Podporte ich zdieľaním s vašimi priateľmi a pridajte sa k ich sledovaniu. Ďakujeme.